akože osobný názor mám povedať, alebo... Neosobný. Povedzte nám prosím vás pekne váš neosobný názor. Teraz, keď niečo poviem, tak ma asi veľa Slovákov bude nenávidieť. Neviem, Desmod? Desmod. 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 Hlavný spevák je sympatický človek. A má dobrú hudbu. Neverím, že si nebola vymýbená pre mňa. Daj jazyček pánovi. Dobrý deň, poznáte Fragile? Ježišna matko. No však Fragile majú to z... tie schody, nie? S tým... Páči sa ti Fragile? Áno. Prečo? Najviac. Lebo sú výborní. Áno, veľmi, veľmi. Fragile majú hlavne radi ľudia na eskalátoroch. Majú dobrú hudbu. V čom je dobrá? Dá sa počúvať. Výborne. Hudbu rozdeľujeme na tú, ktorá sa dá počúvať a na ktorú sa nedá počúvať. Toto je výborný respondent, prepáčte. Mne sa páčilo všetky strašne veľmi veľa, ale najviac držím palce IMT Smile. Kto by mal vyhrať v Otovi? IMT Smile. IMT Smile, určite. IMT Smile. IMT Smile. Prečo? Lebo ich mám rada. Odkiaľ ste? Z východu. Kto by to bol povedal však? Dámy a páni, nedá sa uísť. Nedá sa úsť pred svetom. Tečeš. Vieš ten text? Iba po 5 pívach. Po 5 pivách začne spievať skôr Desmod, alebo začne spievať skôr niečo od Fragile? Asi IMT Smile. Tak čo myslíte, kto vyhrá tento rok OTA za skupinu roka? IMT Smile. A ktorá pesnička od IMT Smile? Vyrobená pre mňa. Výborne, IMT Smile, vyrobená pre mňa. To máme 2 v 1. Pre televíziu OTO 2017, Andrej Vičan. Sajfa, Adela. Ďakujeme Andrejovi za takýto vhľad. To sa môže niekedy pliesť, to je jasné. Samozrejme, v skupine Desmod sú aj iní členovia, len Kuli sa postavil najbližšie ku kamere a nie ich. Sú za hlavou niekde. Nemyslím si, že sú zrovna za hlavou. Sú v nižších partiách. Myslíš, že ich zjedol? Je to možné. A teraz by som mal všetkých troch prečítať? Ako pre... Nie, to úplne princípom tohto večera. Nie. Otvor obálku, Janko. A tam budú tam len... bude napísané písmom svätým, že čo tam je. Tak. Ja som to trénoval inak, ako dlhšie... Ako čítanie? S obyčajnou obálkou. Okej. Aha, že a táto ide veľmi dobre. Fíha, teraz som sa... Lubrikovaná. Tak toto neviem, či aj prečítam. Ako je, počkaj. Je tam skrátka, tak hej, že to po písmenách sa Janko číta. A už toto môžeš normálne ako slovo prečítať. Ako aj musím sa zatváriť, tak... No musíš. IMT Smile! Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ivan, gratulujem. Srdečná gratulácia. Ivan, všetko dobre, tak nech sa páči, ty ako líder kapely, veď začni. Dobrý večer, určite chcem poďakovať všetkým, ktorí nám posielali hlas. Určite sa chcem poďakovať všetkým, ktorí s touto kapelou spolupracujú, lebo bez nich by táto kapela nebola taká, ako je. Sú to veľmi podstatní ľudia pre nás. A túto cenu by som chcel venovať a myslím si, že oni sa najviac nebudú tešiť, naši fanúšikovia. Túto kapelu dosť často obchádzali víťazstva aj napriek tomu, že sme mali vždy najviac ľudí na koncertoch, tak tie hlavné ceny sme nikdy nedostali. Takže toto je pre vás, milí fanúšikovia. Konečne tú cenu máte aj vy. Gratulujeme. Skupina roka IMT Smile. Držíme palce, máme vás radi. Máte skvelú hudbu, neviem, asi už náčelník dopovedal. Ďakujeme Jankovi Lehockému. Janko, len sa nestrať, prosím ťa. Janko sa niekde stretne s Janom Gorduličom v Bermudskom trojuholníku tohto divadla. Ale treba povedať, že nastala vlastne zmena v tejto kategórii. Po dlhom čase vyhrala kapela, ktorá hrá aj na nástrojoch. Ľudia sa asi prestali bať nástrojov na Slovensku a že to teda tiež ich vie zaujať. A je pravda, že IMT Smile má vždy najviac ľudí na koncertoch a potom nemajú kedy hlasovať. Takže teraz ste to konečne nejako skombinovali.
pre dobro všetkých. Tak, gratulujeme a kontinuálne môžeme prejsť k ďalšej kategórii, ktorá je tiež veľmi prestížna, veľmi zaujímavá. Vždy sú dohady o tom, že kto by mohol byť herečkou roka, vieš.